Čaute ľudia, moje meno je Dom King a dneska to bude video o Pokémon kartičkách. Takže tak, dneska to budú Pokémony. Keďže už Pokémony si vybieram od prvej triedy a som šiestačka, takže si aj trochu vyznám a mám ich tu ako celkom dosť. No, teraz si hlavne povieme, prečo tieto Pokémon karty majú tak vysokú hodnotu. Tieto karty majú celkom dosť vysokú hodnotu, práve tieto dve, toto je Charizard a Reshiram GX a toto je Espeon V. Ak sa máme pozrieť na tieto dve karty, táto karta je z roku 2021 a táto karta je z roku 2021 tiež. Áno. A čím sú tie karty staršie, tak tie majú väčšiu hodnotu. Tento má hodnotu okolo 26 eur približne a tento má hodnotu 140 eur. Takže je aj rozdiel, že ako tá karta vyzerá, keď tu má také pozadie a nemá tu takú nejakú čiaru, čo ani jedna z týchto nemá, tak sú také vzácnejšie. Čo napríklad čiaru má, je napríklad, že majú tu takú väčšinou takéto niečo, ale napríklad toto je Altart, že tu majú pozadie a v pozadí je väčšinou viac Pokémonov. A ak mám povedať, tak ja tieto Pokémony som zbierala a mám takýto album hrubých kariet a tu sú vzácne, tak si ich trošku ukážeme. Ako prvá karta je tu Alolan Vulpix z roku 2022. Je to vodný typ, až tak vzácna není. Ako ďalšiu kartu tu máme Shymina, je to V, tiež z roku 2022, áno. Potom tu máme Darkraya V, Star, čo už má celkom väčšiu hodnotu. To som pozerala, táto karta, tá má hodnotu približne 12 eur, alebo nejak tak. Potom ďalšiu kartu, táto stojí 20, táto stojí euro okolo, nejak tak. Potom tu máme Palkia V, V-Star a tu máme Leafeona GX. Leafeon GX stojí približne 4 eur a Palkia stojí približne 10 eur. Potom tu máme Dragonite a Escuta. Potom tu máme Espidos a Clevor, neviem, jak sa to číta. Potom tu máme Mewtwo a Mewa, Vivin. Potom tu máme Surfing Pikachu z roku 2021 a je to Celebrations. Potom tu máme Boltunda. Potom tu máme takúto čiernu kartu, to je Secret Rare. A máme tu GX Latias a Latios. Potom tu máme Pikachu a Flareon. Máme Lapraza a Arceusa. Potom tu máme tu Umbreona a Pikachu a ďalšieho. Potom tu máme Leafeona a nejakú pani, netuším, jak sa volá. Máme tu takú trénerku a tu mám omylom aj ceny, ale to je jedno. A nejakú pani, Malový, tuším sa volá. Potom tu máme Pikachu a nejaký pán. Potom tu máme ďalších takýchto asi 20 kariet. A potom tu je taká vzácnejšia, toto je Celebrations, táto má hodnotu takých 10 eur. A táto, neviem, koľko má hodnotu, nepozerala som, tu je to Travenant, tu je nejaká Radiantka, tu je Pikachu, Gortanda a táto karta je trošku staršia, lebo vám ukážem, čo je na tejto karte také zaujímavé. Zaujímavé na tejto karte je také, že ona vyzerá ako úplne normálna Pokémonka, ale zozadu má trošku iný, vyzerá nejak takto a dostala som ju od kamaráta, no dá sa to tak povedať, a majú celkom dosť veľkú hodnotu. A ešte tu máme strašne veľa ďalších kariet, ale musím si toto uložiť, lebo aby sa mi to nepostrácalo. Tak, jedna karta. Toto je ešte karta Shiny Jirachi. Jirachiho mám tiež rada. Potom tu máme nejakú pani Hucian. To je tá karta podobná. To je Eevee. Nejaké ďalšie karty. Tieto karty sú iba 6 kusov na svete. Ja som to ešte šťastlivý, čo ich má viac. A toto je posledné. Ne, Ampar je posledný. Tak to sú moje karty. Ešte potom tu mám strašne veľa kariet normálnych, alebo trošku tak
nejakých, vieš, takých. Tu vypadli karty. No dobre, nevadí, to poriešime a to sú tak úplne normálne, že som si ich rozdelila do nejakých typov a tak. Aj žetóny zbieram, aj všetko. Čo sa týka Pokémon kariet, mám toho strašne veľa, mám to nejaké divné karty, neviem, či sú to nejaké extra vzácne. Sú také karty tiež, tu takisto, takto, to je dikto a tak. Mám tu tých kariet celkom dosť, ale tieto dve sú aj najvzácnejšie, ako už som hovorila na začiatku videa. Neviem, či sú to až tak drahé, ale to je jedno. Potom tu máme ešte nejaké balíčky, booster otvorené, ale nič vie, kto čo nebolo. A mám tu tých vecí strašne veľa, aj napríklad krabičku, Elite Trader Box. Toto tu má takú kovovú, ale to nebude vyťahovať ináč celé to tu kydne a to nebude dobre. A mám tu ešte veľa takýchto albumíkov a takýchto strašne veciček. A ak mám povedať, tak radšej do toho investujte trochu viac, ako jeden Pokémon balíček síce stojí nejaké 4-5 eur a máte v tom napríklad tá vzácnu kartu, čo stojí 120 eur napríklad, alebo nejak tak, čo mám v prípade 140 eur. A ak mám povedať, tak tie karty sa oplatí zbierať kvôli tomu, lebo majú strašne veľký hodnotu a postupom času, čím sú tie karty staršie a staršie, tak majú čím ďalej tú väčšiu hodnotu. A ešte nakoniec, tak medzi nami, najzasnejšia karta nie je Charizard. Je to Pikachu ilustrátor, ktorého PS10 kúpil Logan Paul. Takže tak toto bude ohľadom Pokémon kariet všetko. Keď chcete vidieť nejaký opening, tak napíšem komunitu, že kto chce vidieť opening nejaký kariet a keď dostanem, neviem, že by som mala dostať, tak vám potom to celé natočím, že ako to je. A ešte, na tomto kanáli som tak trošku neaktívna kvôli tomu, lebo som nemohla natáčať chvíľočku, ale už budem aktívna, sľubujem. A na Vianoce možno dostanem tablet, tak tam si založím kanál a bude to obnova tohto kanálu. Bude tam taký istý content, len aby ste ma tam viac sledovali kvôli tomu, lebo nech ma tam potom viac sledujete kvôli tomu, lebo už moc nahrávať videa ani nebudem, takže tam budem taká aktívnejšia. A keď chcete vidieť nejaké ďalšie podobné videá, napíšem do komunity tiež, kto chce také videá, dám hlasovanie a uvidíme. Tak zatím, čauky.